Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Prednedávnom sme si robili takú menšiu premenu pri našej stodole. Lepili sme tam kameň, škárovali sme ho, robili sme záhradné obrubníky, inštalovali sme si zbernú nádobu na dažďovú vodu a v tom videu som vám avizoval taký menší projekt, ktorý si pripravujem v našej kotóni, v ktorej sa aktuálne teraz nachádzam. Vonku je zlé počasie, tak som povedal, že idem sa do toho pustiť, nebudem to odkladať. Tak ako môžete vidieť, mám tu ďalšiu zbernú nádobu na dažďovú vodu s objemom 500 litrov, rovnako z internetového obchodu www.ferex.sk, kde majú veľmi zaujímavé a myslím, že aj cenovo výhodné tie zberné nádoby na dažďovú vodu. A moja predstava tohto projektu je taká, že z toho zvodu, ktorý sme si inštalovali pri tej zbernej nádobe, ktorá je umiestnená vonku, sa napojím sa do tejto zbernej nádoby. Tu hore by som si umiestnil čerpadlo, dole by som spravil vývod a mal by som tým pádom vodu na polievanie, ktorú budem mať pod tlakom, tuším asi 4 alebo 6 barov, neviem koľko presne má výtlak to čerpadlo, to si všetko povieme. Takže potrebujem tu spraviť 4 nôžky, plošinu, umiestniť čerpadlo, všetko to pozapájať a budeme mať vodu na polievanie zadarmo, takže veľmi sa teším na tento projekt, lebo využiť dažďovú vodu v záhrade najlepšie ako sa dá je potrebné, lebo tých zrážok v lete býva menej a menej, tak je dobre mať v zásobe nejakú tú vodu. Ďalšia výhoda je tým, že som v kotóni, celú zimu sú tu plusové teploty, čiže dokážem zachytávať tú vodu aj počas zimných mesiacov, nezamrzne tu. A potom do budúcna by som sa chcel napojiť, lebo ide je to okruh až do domu a chcel by som túto vodu využívať aj na splachovanie nášho záchoda, takže to by nás čakalo niekedy v budúcnosti, zatiaľ by som to chcel pripraviť na polievanie a potom v budúcnosti by sme to pripravili na splachovanie, zapojenie do domáceho okruhu. Tak poďme sa pustiť do práce, ja si idem pripraviť teraz nôžky na upevnenie tej vrchnej platni, aby sa dala tá nádrž v pohode vybrať a zasunúť aj kvôli údržbe. Tak poďme makať. Tak nohy na tú vyvýšenú plošinu, kde bude umiestnené čerpadlo, mám už pripravené. Idem si to teraz nejako rozmiestniť, zaznačiť, navrtať, upevniť. Potom potrebujem vyrobiť tú plošinu a potom by sme sa pustili nejak aj do zapájania, tak uvidíme. A čo sa mi podarí vymyslieť.
Dostal som sa už do takéhoto stavu, nádrž mám na svojom mieste, polica je pevná, hore mám už umiestnenú vodárničku, dám ju takto do rohu a zajtra si budem potrebovať ešte dokúpiť nejaké veci, čo mi budú chýbať a teraz si povieme, ako to bude fungovať. Takže na žlab napojím túto hadicu, ktorá slúži na zber dažďovej vody vo výške možno nejakých 5 cm od vrchu tej nádrži, prevrtám dieru do vonkajšej strany, tam sa napojím na žlab, tady bude prichádzať voda do nádrže. Potom tu mám tento filter hrubých častíc, ktorý pôjde sem hore. Tu bude hadica, ktorá pôjde na dno nádrže, čiže tu si spravím motor do nádrží, hadica pôjde na dno nádrže. Na spodnej časti bude musieť byť spätná klapka, aby som nemusel stále odzdušňovať tú vodárničku. Takže potrebujem spätnú klapku, hadicu a potom tadeto pôjde ďalšia hadica a vyjde von, tam bude ventil, ktorým sa bude otvárať voda a polievať záhrada. Ešte na čo som myslel je tento spínací plavák. Našiel som na internete asi za 25 €. Čiže máte klasický plavák, možno to poznáte tí, čo máte doma čerpadlá. A je k tomu takáto zásuvka, čiže je to napojené na zásuvku. Keď je plavák, teda keď nebude voda v nádrži, plavák odpojí a odpojí rovnako aj zásuvku. Čiže tu bude napojená vodárnička, potom si nastavím v nádrži výšku, keď príde nejaká minimálna hladina, vypne zásuvku a tým pádom vypne aj vodárničku. Vodárnička zostane natlakovaná a nemusím zase odzdušňovať tú vodárničku. Takže je to trošku komplikované, ale keď to bude už celé zmontované, tak si to vysvetlíme ešte raz a myslím si, že to bude takto fungovať. Je to celkom zaujímavý projekt, lebo dosť som musel nad tým premýšľať, že čo ako spravím, aby to fungovalo, bolo sebestačné, nemusel sa o to vôbec starať, iba otvárať a zatvárať ventil, čo bude vonku umiestnený. Takže na dnes skončím, ešte si spíšem, čo budem na zajtra potrebovať a zajtra budem pokračovať. Máme tu ďalší deň, včera mi to večer nedalo, tak som si ešte napojil túto zbernú nádobu na dažďovú vodu na ten žlabový zvod, takže túto nádrž už mám napojenú, nepršalo, takže nič nenatieklo. Dnes po obede som si bol kúpiť ďalšie všetky potrebné veci, ktoré budem potrebovať na napojenie tej vodárničky. Tak ideme si napojiť vodárničku a ešte jednu vec som si predsa nekúpil a to je ten vonkajší ventil, ktorý pôjde z vodárničky. To potrebujem vedieť ešte, keď si prevrtám túto stenu, aká bude hrubá, aby som vedel, ako sa napojiť. Takže to si kúpim ešte zajtra, ale dnes by som si chcel napojiť túto nádrž na vodárničku, rovnako by som chcel napojiť aj ten plavák. Takže poďme makať, nech to máme hotové.
vstup vody do vodárničky mám už na komplet dokončený. Ako ste mohli vidieť, na spodnej časti tejto rúry mám taký zberný kôš, kde je spätná klapka. Tá spätná klapka je dobrá v tom, že keď vy si odzdušníte tú vodárničku, tak tá voda vám zostane v tej rúre bez ohľadu na to, koľko hladiny je v tej zbernej nádobe. Takže určite spätnú klapku na koniec hadice alebo rúry. Potom tu máme ešte takýto filter hrubších častíc, aby sa vám predĺžila životnosť aj tej vodárničky. Takže určite to treba pred vstup do tej vodárničky nainštalovať, je tam takéto sitko. Tak toto už mám na komplet dokončené. Idem sa pustiť teraz do tej vrchnej časti, čiže výstup z vodárničky. Potom by som si ešte spravil elektriku a mohli by sme to mať hotové. Zatiaľ by som si kúpil ešte ten vonkajší ventil, aby sme to mohli odskúšať. Mohlo by už aj pršať, už by to aj fungovalo. Všetko som si podoťahoval, takže malo by všetko tesniť. Samozrejme, že treba ešte skontrolovať všetky tie spoje, že či to tesní, ale to až na finiši potom. Tak poďme pokračovať. Máme tu ďalší deň. Včera som trošku menil plány, lebo spravil som si dieru na vývod toho ventilu a musel som si vymalovať celú tú stenu, ktorú som vám sľuboval, že si vymalujem vo videu, keď som robil tento priestor. A potom začalo pršať a pršalo dosť a strašne málo vody mi išlo do tej zbernej nádoby, všetko išlo sem. Takže toto, čo tu mám teraz, asi nie je veľmi dobré a chcel by som to nahradiť týmto. Len takéto robia na stovkové rúry, tu mám 120 rúru, tak idem sa s tým nejako pozabávať. Chcem, aby prevažná väčšina tej dažďovej vody išla dovnútra, do tej kotolni a potom, keď sa naplní, aby išla do tejto nádrže, tak idem toto vymeniť. Neviem prečo, ale možno je to na malý priemer, ešte si to odmeriam, ale naozaj strašne málo tej vody tam išlo. Tak idem sa s tým nejako pozabávať, niečo vymyslieť, aby som dostal do tej kotolni čo najviac vody. Rúru mám demontovanú a bol som si upraviť tento zachytávač. Zobral som gumové tesnenie zo 110-kovej odpadovej rúry. Potom tu som si musel toto odrezať, aby sa mi to zmestilo dovnútra a musel som si odrezať aj z tohto vrchu, lebo to má rovnaký priemer ako táto vrchná zúžená časť. Tak, idem to tam vyskúšať nejako namontovať. To tesnenie by som chcel dať takto nejako. A tým, ako to budem tlačiť, tak tá guma by sa tam mohla zachytiť. Keď nie, tak by som tam šupol silikón, aby to pekne tesnilo a išlo tam, kde malo. Tak okamih pravdy. Máme tu ďalší deň, čakal som na dážď, aby som si to mohol pozrieť, či to funguje. Tak do tejto nádoby nám tečie takto, neviem, či to vidno. To musí trošku ešte pretesniť, lebo z tej vrchnej časti, ako je to tu, to gumené tesnenie, tak stále trošku zateká. Tak vyskúšam tam dať ešte silikón a poďme sa pozrieť dovnútra, ako tam nám doteká. Nádrž sa už dopúšťa, môže to byť tak, že nejakých 60% ide sem a 40% ide do tej druhej nádrže.
Môj cieľ je, aby sem išlo 100% a po naplnení tejto nádrže sa naplnila tá nádrž, ktorá je vonku. Teraz tam mám hladinu možno nejakých 10-15 cm, tak myslím, že teraz by som si mohol nastaviť ten plavákový spínač. Tu ho mám. Tak nastavím si teraz, nastavím si teraz ten plavák, čiže toto bude minimálna hladina a keď bude minimálna hladina, čiže keď dosiahne hladinu nejakých 10-15 cm, tak potom by vyplo čerpadlo. Tak dnes toto ešte nastaviť. Všetko mám už pozapájané, čerpadlo mám odzdušnené, rovnako som si nastavil ten plavák. Ide to teda takto. Tu je tá spínacia zásuvka, ktorá je napojená na plavák. Toto je napájací kábel na vodárničku. A teraz si kontrolujem všetky spoje, či to tesní. Môžeme sa pozrieť spoločne. Tak tu je tá spodná časť, z vonkajšej strany mám namontovaný ventil aj z vnútornej strany na zimu, aby sa to dalo z tejto strany uzavrieť, aby to vonku nezamrzlo. Tu vyzerá, že to všetko tesní. Potom to ide hore do vodárničky. To je spravené také účko. Vyzerá, že nič netečie. A toto ide do nádrže, tu je ten filter. A táto rúra ide až na spodnú časť. Takže nádrž už mám plnú. Včera po obede pršalo a za pol dňa sa nádrž naplnila. Hladina zastavila asi 2 cm od tohto plastového vrchu, takže je to z vonkajšej strany už nastavené dobre. A poďme sa pozrieť ešte von. Tak, všetko funguje ako má. Ja som s týmto projektom spokojný, lebo keď budú suchšie dni, tak vieme si polievať záhradu z tejto nádrže. Ešte by som chcel, aspoň čítal som manuály, že sa dá nastaviť aj tlak. Ale robí sa to, hneď si pozrieme kde. Malo by sa to robiť v tejto skrinke, v tejto, nevidím, a tu no trošku tečie, takže tu no by som to ešte dotesnil, dotiahol. Nevidím na nanometer a nedá sa mi otočiť a môžem sa aspoň takto pozrieť, koľko tam je. Teraz tlak, pozrieť sa na displej. Nevidím to takto, vy to možno vidíte, aký tam je tlak. A ja si idem prehrať video, aby som sa pozrel, nakoľko je to nastavené. A tým by sme mali tento projekt dokončený. Tak podľa videa, ktoré som si natočil, som zistil, že tam mám tlak nastavený okolo 2 barov, takže myslím, že to bude úplne stačiť na to polievanie. Tak, milí priatelia, dúfam, že sa vám tento projekt páčil. Je to jedna z možností, ako využiť dažďovú vodu na polievanie. Toto je taký nevyužitý priestor v kotolni, už je konečne využitý a myslím, že je využitý celkom dobre. Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste mali nejaké otázky, píšte do komentárov. Ešte by som chcel na záver poďakovať firme Ferex za zbernú nádobu na dažďovú vodu a rovnako aj firme Ruris za domácu vodárničku. Takže ahojte a vidíme sa na budúce.